Čaute, lasy! Dúfam, že máte krásny večer. Ja som sa rozhodla sa k vám takto prihovoriť dneska, lebo mám tu veľa nových ľudí. Tak som chcela sa vám takto predstaviť, ak ma náhodou niekto nepozná. Keď sa niekto prihlási, tak kľudne mi dajte vedieť, či ma je dobre vidieť, počuť. Budem rada potom veľmi. No a ja som vám vlastne chcela povedať, že čo som ja zač. Tak vidím tu už jedno očko, dva očka, ale nevidím tu, že kto to je. Tak kľudne mi napíšte, že či ma je vidieť, počuť. Budem vám vďačná. Kľudne mi napíšte, čo robkáte. Aký máte večer v tento magic dátum 22.2.2022. Ja som akorát včera dávala storičko, respektíve dneska ráno, že mi včera bolo dosť na hovno, lebo som cítila taký chaos v sebe a som nevedela vlastne sa z toho nejak vymotať. Dneska už mi je lepšie, tak som veľmi ráda. A je to práve preto, že tie dvojky, keď sú pri sebe, tak tá energia tých čísel sa ako keby tak znásobuje a vytvára sa neskutočný chaos. Takže verím, že vy sa máte dneska fajnovo, aj mne už je lepšie. No a ja som vám chcela vlastne povedať, že čomu sa venujem, s čím vám viem pomôcť a aká je moja minulosť. Tak ja som vyštudovala farmáciu, pracujem v lekárni. A popravde veľmi ma to nenaplňa, takže vždy som hľadala nejaké varianty, ako sa dajú riešiť veci celostne, hej. Väčšinou, keď príde nejaký človek do lekárne, tak má recept, my mu to dáme, OK, ale väčšinou sa stáva to, že tí ľudia vlastne sa vracajú a stále do seba pchajú nejakú chemiu a proste nemá to ten efekt, ktorý by malo mať. A preto mňa vždycky zaujímali také ako keby hľadanie tých príčin, prečo to je tak, celkovo tá psychosomatika, celostná medicína. A som veľmi vďačná, že mi do cesty prišli esenciálne oleje, lebo práve vďaka ním sa dá riešiť aj to emočné zdravie, aj to fyzické. Takže je to taký skvelý pocit, že človek má niečo doma, prírodné, účinné a vie si vlastne poriešiť akékoľvek zdravotné problémy, či už vlastne tie fyzické alebo emočné. A kľudne mi dačo napíšte, ja tu nič nevidím, pre božky, neviem, že prečo, dúfam, že to mám v pohode. A že to vidno, počkaj, ja skúsim kúknúť ešte cez notebook, ale síce to asi je jedno. Dobre, kašľať na to. No, a čo som hovorila, hej, že vlastne tie potiaže vlastne sa dajú riešiť aj inak, hej, ako užívaním tabletiek chemických. Samozrejme na každom z nás, k čomu sme naklonení. No, chcela som vám povedať, že vlastne študovala som farmáciu, už na škole som cítila, že to nie je úplne smer, ktorým sa chcem uberať. No a vlastne potom som začala študovať čínsku medicínu v Hradci 2 roky, čo mi dalo krásne taký veľký obzor na to, že čo všetko vlastne, ako sa dá na problémy pozerať aj inak. No a teraz sa venujem esenciálnym olejom a som za ne veľmi vďačná, lebo vidím, ako neskutočne fungujú, aké terapeutické účinky majú, čo všetko sa s nimi dá robiť. No a chcem vám vlastne povedať o tom, že čo je to esenciálny olejček. Tak je to prchavá látka, ktorá je uložená vlastne v silicových váčkoch rastlín. A môžete si to napríklad predstaviť tak, že ak máte pomaranč a strieknete z neho tú šťavu, tak toto, čo cítite, tá nádherná vonia, tak to je esenciálny olej. No a čo je pecka na esenciálnych olejoch, tak je to, že sú 50 až 70 krát silnejšie ako daná rastlina. To znamená, že napríklad, hej, v tomto olejčeku sa nachádza 75 kusov citrónu. Hej, proste na výrobu tejto jednej 15 ml fľaštičky sa spotrebuje také množstvo citrónov a je to kvôli tomu, aby ten terapeutický účinok bol taký, ako my potrebujeme. Ja vám dneska poviem o takých troch základných olejčekoch, ktoré sú úplne najviac využívané v domácnostiach. A to je lemon, levandulka a peppermint. Je to také základné trio, ktoré je úplne božské a ja ho používam fakt dennodenne. No, ale ešte vám chcem vlastne povedať o tom, že prečo vlastne doterka si ma tak ako keby pritiahla a oslovila ma a prečo vlastne práve tieto oleje ja používam. Tak, majú certifikát CPTG, čo je certifikát najvyššej kvality a čistoty. To znamená, že
presne viete, čo v tom oleji je. Hej, že nie sú že nie sú zriedené, že nie sú pančované, že tam nie sú žiadne chemikálie, pesticídy, herbicídy, to, čo tam nemá byť. Iné firmy tento certifikát nemajú a vlastne vďaka tomu certifikátu vy viete, čo vdychujete, čo si dávate do tela, čo si natierate, takže je to pecka. Máte fakt istotu tej kvality a čistoty. A ja som za to neskutočne vďačná. Pozriem sa ešte, čo také som vám chcela povedať. Hej, chcela som vám povedať to, že ak si kúpite napríklad olej v drogérke, proste hoci kde inde, ktorý stojí 3 eurá, tak si to ušetrite, ale neviete, čo v tom je, neviete, čo vám to spraví. Väčšinou 80% olejov je syntetických. Takže proste není dobre, hej, to vdychovať, dávať si to na telo už vôbec nie deťom, lebo vy neviete, čo vám tie oleje spôsobia a môžete si ešte viac uškodiť. Veľa ľudí mi hovorí, bože, len ja sa bojím, že s tých olejom ma bude boleť hlava. Práve, že nebude, práve, že vám to na bolesť hlavy pomôže, napríklad tento peppermint. Práve preto vás bolí hlava, keď používate nejaké lacné chemické oleje, ktoré práve bolesť hlavy spôsobujú. Takže fakt, radšej si zainvestujte do niečoho kvalitného a máte doma účinné riešenia. Vďaka týmto olejom si viete pokryť celú domácnosť. Či už máte bolesti hlavy, teplotu, nádchu, chrípku, kašel, proste čokoľvek, niečo na tele, nejaké rany, poranenia, kožné problémy, ekzémy, alergie, proste je toho mŕte veľa. A to je super, vy keď idete do lekárne, tak si musíte kúpiť, hej, máte, ja neviem, proste ste nachladení, tak si idete kúpiť Sinupret, hej, na ucpané dutiny, proste tablety na odhlenenie, proste nejaký sirup, sprej do nosa, morskú vodu, vitamín C, proste miliardu vecí, nechajte tam kopu peňazí, je to chémia. A vždy máte jednu vec na, hej, ja neviem, vitamín C na podporu imunity. A vlastne, keď máte, ja neviem, napríklad kadidlo, hej, to je olej, ktorý má proste brutál veľa využití, je to král olejov, tak ho viete využiť, či už na kožu, či už na emócie, na nejaké neurologické veci, proste na podporu ako keby emócií, ukľudnenia, proste je tam toho mŕte. Takže toto sa mi na olejoch páči, že oni sú také komplexné, hej? Že to nie je o tom, že máte jeden olejček a teraz využívate ho na jednu vec. No ale napríklad ten lemon, začnem tým lemonom. Ten lemon proste viete využiť napríklad do vody ráno. Hej, ak potrebujete sa prečistiť, ak potrebujete, palí vás žáha, cítite, že vás bolí žalúdok, jednu kvapku do vody, nádherka. Ak si chcete prevoňať domov, hej, ráno, proste sa nabudiť, naštartovať, ak máte nejaké depky, úzkosti, tak do difuzéra 2-3 kvapky a prenadherne vám to vyvonia domov a vydenzifikuje a rozžiari vám to celý deň. A keby ste cítili tú vôňu, ja tu akorát mám aj lemon, aj peppermint a to je totálna nabíjačka na všetky také depky, úzkosti, nervozitu, fakt je skvelý. Potom, ja neviem, napríklad, keď má niekto obličkové, žlčníkové kamene, tak rozpúšťa všetok bordel v tele. Fakt lemon je taký čistič. Aj napríklad, keď máte nejaké nálepky na nejakých povrchoch, alebo proste, keď máte tú sklenicu a máte na tom tú nálepku a chcete odstrániť, tak stačí 1-2 kvapky lemonu kvapnúť, nádherne odstrániť. Napríklad gumičku, keď má niekto vo vlasoch a kvapne tam 1-2 kvapky lemonu, tak vystrelí, hej, že proste ešte aj tú gumku vie ako keby rozstreliť. Proste je to brutálna sila. A ešte, čo je super, v každom oleji 15 ml je 250 kvapiek. Na riešenie rôznych zdravotných problémov vám stačí kvapka 2, takže tie oleje vám vydržia mŕte dlho, proste to je úplná pecka, že to nie je investícia na mesiac, dva, ale na proste mega dlhé obdobie. Napríklad tento olej znižuje u detí teplotu. Normálne proste máme to odskúšané, vždycky sa olejčeky riedia, keď sa dávajú na kožu, ja som si zabudla akorát dnes ten kokosač, čo je v dotere, ale vždycky, keď dávate oleje na kožu, tak sa riedia nejakým podkladovým olejom, buď to môže byť kokosový, olivový, jojobový, proste hociaký, ktorý máte doma. A ten olej zabezpečí vlastne vstrebateľnosť hlbšie do kože. A prosím, napíšte mi, čo, kto tu je, že či ma je vidno. Ja mám halus, že to proste rozprávam do vetra. Počkaj, ja to skúsim pozrieť fakt na tom Facebooku. Lebo, ale síce nemám tu očka, takže asi to pôjde. No, dobre, uvidím, keď to skončí.
No, takže lemón, proste máte fakt využitie mŕte veľké, hej. A hovorím, vždycky na kožu sa riedia oleje podkladovým olejom. Je to pecka. Dobre, ďalší olejček je peppermint. Peppermint je olej, ktorý vás nabudí. Jo, super, Júka, ďakujem moc. Si poklad. Ďakujem, už ti odpíšem. Super, super. Som videla, že si mi písala spravičku. No, dobre. To je halus. Dobre, peppermint. Tak, peppermint sa používa vlastne, keď vám je teplo a proste potrebujete sa ochladiť, alebo proste tak nejak prebrať, keď ste, ja neviem, v robote a už proste nemôžete ďalej, tak peppermint namazať na telo, kľudne na spánky, proste krásne vás to nabudí, osvieží, takú mentálnu hmlu, keď máte, hej, keď sa vám chce zvracať, keď máte bolesti žalúdka, keď máte plynatosť, tak super, nemusíte vlastne, ja neviem, kupovať čierne uhlie, simetikón, proste, čo všetko sa tam dáva na trávenie, pangroly, ja neviem, čo všetko, toto stačí jednu kvapku do vody alebo pod jazyk a krásne vám to osvieži dých, podporí trávenie, úplne tak skľudní brúško, fakt, keď mám nejaké krče nafukovanie, že to sa prejem veľa. No, super, Luci, to sa teším, čosky, čosky, tak je to paráda. No a na čo ešte ten peppermint sa dá použiť? Napríklad na mole, keď sú potravinové mole, hej, že sa vám premnožia v špajzi, to sa nám občas stane, tak je vždycky na poličky namážem proste troška peppermintu a super to vlastne zabera. Počkať, ešte kúknem, na čo sa dá všetko peppermint používať, na dodanie energie, hej, keď sa potrebujete učiť. Tak fakt lemon a peppermint je skvelý. A ešte si tam dávam väčšinou aj rozmarín. Tento asi nemám. A mám. Hej, teraz mám toto kombo v difúzeri. Lemon, rozmarín a peppermint. Fakt, keď sa potrebujete učiť alebo nejak koncentrovať na nejakú vec, tak nádherne vlastne to pomáha. Dobre, takže to máme peppermint. A posledný oleček, o ktorom vám chcem povedať, je levandulka. Levandulka je taký ukľudňujúci olej, keď máte proste ísť spať a potrebujete ako keby tie myšlienky z tej hlavy proste troška ukľudniť, uzemniť, tak levandulka skvelo pomáha. Na kožné problémy je výborná, na ekzémy, ja neviem, hej, na ekzémy, proste na kadejaké také ránky, poranenia, poškrabania, popálenia, hej, minule, keď som vyberala z rúry nejaké meso či čo, tak som sa brutálne popálila a dala som si priamo tú levandulku, ani som to neriedila, lebo ma to fest bolelo na ten plusgier a krásne mi to stiahlo, fakt som bola neskutočne rada. Napríklad na výrobu tejto flašky sa používa 7 kg levandule, čo je fakt tiež masaker, že je to taká sila. Vždycky, ak chcete oskúšať proste tú silu týchto olejov, tak si fakt kúpte nejaký olejček z DM-ky a potom si pričuchnite k tomu a to budete mať pocit, že to ani nie je levandula to, čo si kúpite. Fakt, toto je pecka. Napríklad, keď sa deťom prerezávajú zúbky, hej, a bolí ich tá sánka, tak krásne sa dá potierať levandulka zriedená opäť s kokosovým olejom a takto im pekne to natierať. No a počkať, ešte kúknem, že čo by som vám mohla k levandulke povedať. Hej, je to olej komunikácie, takže vlastne keď idete rozprávať a potrebujete sa nejak schopne vyjadriť, tak levandula je super, aj s tým peppermintom krásne, je to také super kombo. Hej, sa smejem, že vďaka levanduli dokážete lepšie spočítať matematické príklady, to som si robila kedysi poznámky. No, mne by asi ani toto nepomohlo. Ja som akorát minule dávala taký post, že dodnes neviem malú násobilku ani slovné úlohy a je mi to jedno. A fakt mi to je jedno. A myslím, že ani levandula by to nezachránila, ale môžete to skúsiť. To bol nejaký taký pokus, kedy vlastne dávali deťom levandulu a fakt tí, ktorí ju inhalovali, tak mali lepšie tie matematické výsledky. Napríklad na ovčie kiahne, hej. Neštovice, keď má dieťatko, tak sa dá krásne použiť. No a pôsobí ako antihistaminikum, takže fakt na alergie, keď máte v lete, ja teraz uvidím, jak to bude, lebo jak odkedy sme v Prahe, tak ich mám dosť brutálne. Júka, mala si pravdu, jak si mi to vravela. Čau, Moni, pozdravujem mocne. No, tak toto trio je proste na alergie super. Levandulka, lemon, peppermint.
je dobre ich difuzovať vlastne ešte predtým, jak začne sezóna. A tým pádom sa tak pripravíte lepšie na tie letné dni, kedy je to masaker. A ešte je super aj na vlásky. Všetky vlastne tieto olejčiky si viete pridávať aj do šampónov, alebo do sprcháčov, alebo do krémov. Ja levandulu používam hej vlastne do špirály. Si kvapnite 1-2 kvapky a nádherne vám predĺží riasy. Veľa aj žien si ku nám chodí sa pýtať, že a nemáte dačo na riasy? A ja vždy si tak vravím, levandulka. No, samozrejme im to nepoviem, lebo sú v lekárni, ale si tak myslím v duchu. Takže hej, v levandulu mám v špirále. V kréme mám kadidlo. To je taký anti-age olejček, hej, že vlastne aj tie krémy proste sú brutálne drahé. A tam, keď si dáte 1-2 kvapky proste do krému, vášho klasického, tak máte brutálne drahý krém, hej, s kadidlom proste na vrázky. Takže toto je fakt pecka. A takže toto takto mám také beauty tipy. A ešte peppermint sa dá mega použiť, keď chce niekto napríklad také pery, hej, že... Ja nemám rada tie ženy, čo majú také napichané pery a kačky. A to v Prahe je nejaký boom s tým, no proste je to desné. Ale keď chcete nejaký taký efekt, že to nebude úplne také extra, tak peppermint rado. Kúkaš? Kúkaj, aby si vedeli, jak používať olejčeky. Sice ty peppermint nemáš, lebo si ho nechcela, ale fakt je peckový. No a vlastne dá sa ako keby peppermint, ja mám taký touch, hej, ktorý už je rozriedený s kokosovým olejom. A vlastne takto, keď si natriete pery, tak on je taký efekt vám fakt urobí takých tých pier zväčšených. Takže môžete to holky vyskúšať aj na taký beauty tip ten peppermint. No, tak ešte kúknem, že či tu je niečo, áno, presne predĺženie rias. No a vlastne levandulka je super aj na, ešte som zabudla povedať, na nejaké menštruačné bolesti. Takže keď máte žienky nejaké potiaže počas vašich dní, tak a nemáte napríklad zmes Claricalm, ktorá je skvelá práve na také menštruačné potiaže, krče, bolesti, tak potrieť si levandulku na podbrúško je super a viete takto eliminovať potiaže. No, takže to by bolo asi tak všetko. A fakt na také, ešte vám urobím live na budúce aj na tie emócie. Ja som si vravela, že to urobím dnes, ale chcem si to ešte viac naštudovať. Ale fakt na také tie panické ataky, úzkosť. Fakt keď cítite, že ako keby ste taký stiahnutí, že vás niečo proste ťaží, tak je fajn si vedome sadnúť a z lahvičky takto inhalovať hlboké nádychy, výdychy. Mne toto veľmi pomáha. A mám veľmi rada levandulku aj na noc, na spanie si potrieť. Jednak aj trapezky, inhalovať z dlani a aj chodidla. Toto mám fakt také overené na večer. Tak, dúfam, že som vám priniesla hodnotné infošky. A ak by ste potom chceli vyskúšať olejčeky aj vy doma, tak sa kľudne ozvite. Máme vlastne registračné baličky, ktoré sú peckové, kde sú tie olejčeky naskladané. A sú naskladané tak, aby ste si vedeli poriešiť rôzne zdravotné problémy, získate k tomu difuzerik zdarma. A vlastne človek, ktorý sa registruje, tak má brutálne výhody, lebo má všetky oleje s 25% zľavou, k ničomu sa nezaväzuje, objednávate si kedy chcete, poštovne sa vám vráti v bodoch a je to proste pecka. Viete získavať oleje zadarmo a... Fakt ako to členstvo sa vyplatí a ešte každý človek, ktorý sa registruje ku nám, tak máme brutálnu skupinku na Facebooku, ktorá slúži práve pre nových členov a tam sú hodnotné materiály, webináre, prednášky, knihy, ktoré si viete stiahnuť. Proste neskutočné množstvo infošiek, ktoré je veľmi užitočné, keď začínate s olejmi, aby ste presne vedeli, ktorý olejček na čo využiť. Hej, nemusíte sa báť, že na to budete sami alebo že niečo nebudete vedieť. Ja som tu pre vás, aby som vám poradila, po prípade, ak niečo nebudem vedieť, tak dohľadala.
Takže takto, hej, nebojte sa ozvať, kľudne, ak máte, alebo ak máte nejaký konkrétny zdravotný problém, ktorý by ste chceli olejčekmi vyriešiť, tak potom viete sa kľudne ozvať a vieme to prekonzultovať a môžete vyskúšať. Ako ja vždy vravím, že isto toto lepšie ako chémia, samozrejme každý je inak zameraný a volí si niečo iné, ale ja intuitívne cítim, že tieto oleje mi fakt neskutočne skvalitňujú život a som strašne šťastná, že ich mám a nedá mi nešíriť to takto ďalej, pretože cítim, že je to moje poslanie a som strašne rada, že sa tomu môžem venovať. A do budúcna pripravujem pre vás kurzy, kde budete mať proste to všetko ucelené, tie infošky a prebraté aj podrobnejšie, hej, kto vlastne oleje má a budeme tam riešiť aj ten vedecký výskum, aj celkovo rozoberať, ktoré presne terpény sa nachádzajú v ktorom olejčiku, že bude to tak dopodrobné. A chcem to tak skombinovať aj s tým lekárenským životom, hej, aby ste presne vedeli, že čo si viete zameniť, hej, že paralen za lemón, ja neviem, nemusíte dávať sprej do nosa, viete si dať air pod nos, alebo peppermint a tak. Takže bude to také super nabombované infoškami. Tak majte sa krásne, majte ešte pekný večer a čusky!